Aby som nadviazal na tú poslednú pesničku, tvoji košickí spoluobčania, ty vieš veľmi dobre napodobňovať menšinu, by som povedal, teda rómsku. To je takzvaná košická šlachta. Áno. Tomu hovoríme. Košická šlachta, to je... Ako som to... No už si to povedal. Už tak, to musí tak byť, no. Áno. To začína takto všetko. Serv, bratn, netreba ti takú koženku, bratn. Koženku takú, ne. Čo? No. Čo si nenormálny? Čo si nenormálny? Nemôžeš rozprávať so šacom len tak. Sa vieš, kto on je? Ty vieš, kto je? Sa on nevie, kto si je. Bratn, mám pre teba takých šéf, vieš čo? Do Nemecka pôjdeš robiť na 2 mesiace, necháš pastu hlové. Zajtra ti Čavo bude volať. Nemáš 100 korun, do zajtra mi požičať.